Dnes vám dám tip na zdravé raňajky plné bielkovín, ktoré sú jednoducho pripraviteľné a zasytia vás na dlhšiu dobu. Ja si takéto raňajky robievam buď po tréningu, alebo keď nemám čas na nejaké väčšie raňajky. Potrebujete k tomu len obyčajný tvaroh, jogurt, oriešky a ja si do toho dávam ešte kolagén. 2 lyžice tvarohu, obyčajný biely jogurt, ktorý je neochutený, za lyžicu takého sladkého jogurtu, len 1 lyžicu. Doplním si to orieškami, ale naozaj len pár kuskov orieškov, kolagén, ktorý sa mi osvedčil. Dávam si takto za odmerku kolagénu. Tento kolagén obsahuje všetky 3 typy kolagénu. Takto jednoducho si to len zmiešate a môžete mať zdravé raňajky, ktoré budú syté. Pokiaľ vám tam ešte niečo chýba, môžete si tam pridať aj ovsené vločky. Občas si tam pridávam tie ovsené vločky. Sladké, zdravé raňajky plné bielkovín. Určite vyskúšajte, inak občas si dávam takúto pochuťku aj po obede, keď mám chuť na sladké. To, čo ja robím, vynechávam jednoduché cukry, sacharidy nevynechávam. Normálne konzumujem rýžu, zemiaky, zeleninu, ovocie. Ja neodporúčam vynechávať sacharidy, pretože sacharidy sú naozaj jedným z najdôležitejších živín, ktoré naše telo potrebuje na to, aby malo aj energiu. Ale je dôležité dbať, aby tie sacharidy boli v správnej forme prijaté.